Máte nejakú dôvernú osobu, ktorej môžete všetko povedať? Jasne, rodina. Všetky v rodine. Všetky v rodine. A nejakých priateľov, ktorí vám nie sú rodina? Mám, jasne, že mám. Aj v pracovnej sfére, aj v súkromnej priateľa sú. Aj z mladosti? Máte priateľov, s ktorými udržujete? Mám z mladosti, len sú daleko. Ja som ako zase presťahovala sa, takže zase sú daleko. Udržujete kontakty? Veľmi malinko, lebo všetci sú v zahraničiach, alebo zase dosť ďaleko, takže zase, no, tak chcela by som udržovať, len ten čas mi nevychádza. Veľmi nechodím do zahraničia teraz, tam, kde som bola narodená, takže zase, tak väčšinou už tu mám kamarátky a priateľky. A na stretávky zo strednej a základnej školy chodíte? Či tiež toto nie? Je, že lebo ja som ako zďaleka, 1000 kilometrov odtiaľto, takže nevychádza mi to, už mám tu deti, tak už mne to takto, no, nejde mi to tak, ako by som chcela. Máte nejakého dôverného človeka, ktorému môžete všetko povedať? Mám. A kto ním je? No to nemôžem povedať. Ale nemusíte konkrétne, len či je to niekto z rodiny, alebo priateľ, priateľka? Vezmem to, že priateľ. A je to z mladosti nejaký človek? Ale... A so spolužiakmi zo základnej a strednej školy sa stretávate? No, viac menej malokedy. Jedným tak s jedným, alebo s dvoma. Máte nejakého človeka, ktorému môžete všetko povedať? Takého dôverného? No, tak človek sem tam povie aj dôverné veci, ale to len tak v rodine. Že nikto taký ako cudzí, hej, že nejaký kamarát. Cudzím nie, väčšinou cudzím nie. A udržujete kontakty s kamarátmi z mladosti? To áno. Stretávate sa alebo si píšete? Stretávame sa, mám spolužiakov, s ktorými som bol aj na strednej škole, na vysokej, aj na vojne som s nimi bol, a dokonca sa mi podarilo, že raz aj na manévrach sme boli spolu. Takže také dlhodobé to je kamarátstvo zo školy. Stretávate sa súkromne alebo na stretávkach? Viac súkromne, akože, lebo som z Krtišského okresu a oni tam bývajú, takže tam sa stretávajú cez prázdniny, cez dovolenku a tak. Máte nejakého dôverného človeka, ktorému môžete všetko povedať? Nie, tu nie. No a tam, kde ste bývali predtým? Tak tam som mala kamarátku, áno, z toho som... Hovorila, cej som si mohla všetko povedať. A ešte ste s ňou v kontakte? Nie, neni sme. Lebo ja som sa odsťahovala a neni sme teraz v kontakte. A so spolužiakmi zo základnej a strednej školy sa stretávate? No, mávame stretávky každé 2 roky. Aj tento rok budeme mať, lenže ja 7. nastupujem do nemocnice a 9. máme po 48 rokoch máme stretávku. No, zo základnej. Máte nejakú dôvernú osobu, ktorej sa môžete so všetkým zveriť? Mojho syna. A hovoríte mu úplne všetko? Tak nie úplne nie, to by som klamala, úplne nie, ale tak v polovičku, tak do polovičku. A komu hovoríte všetko, nikomu? Všetko hovorím len farárovi. A máte aj nejakú takú priateľku? Mám. A aj udržiavate kontakty s niekým z vašej mladosti? Máte aj takých priateľov zo školy? Áno, mám. A ten kontakt ako udržiavate? Píšete si? Píšeme si a dáme si aj také stretka, čo sa stretávame všetci dokopy, čo sme chodili do školy a skrátka rozprávame, že čo ako bolo, aké sme mali zážitky a tak ďalej. Máte nejakého dôverného človeka, ktorému môžete všetko povedať? Áno, mám, jasne mám. A kto je ten človek? A je to môj šéf, aj kamarát, aj dobrý známy. Takže meno neprezradím. Takže, to je. Máte aj nejakého priateľa takéhoto dobrého z mladosti? Mám. Už 15 rokov sa poznáme, takže to už viem. Takže to už dosť známy kamarát, nie? Stretávate sa? Jasne, každý deň v robote. A takého človeka, s ktorým si iba píšete na diaľku, máte? Nie, nemám.
A zo základnej školy alebo strednej školy sa stretávate so spolužiakmi? Neviem, nestretávam sa s nimi vôbec. Mali sme stretávku, ale nikto nemi dal vedieť nič, takže to, tam to už padlo. Každý sme sa rozišli na iné strany, tak to je tak. Máte nejakého takého dôverného človeka, ktorému môžete všetko povedať? Nie. Nemám, už som sa sklamal veľakrát, takže už nikomu nič nehovorím. Ani z rodiny? Manželke, no ale ináč nikomu nič. Rodina je najhoršia, takže rodina nikdy nepomôže. Každý pozná človeka, keď niečo potrebuje iba. Takže... Takže ani žiadného takého priateľa? Nemám nikoho, nie. Ani takého menej dôverného, že sa len občas stretnete a tak? Nie. Keď aj sa stretneme, tak sa rozprávam o niečom inom, ale nič také, čo sa deje, alebo tak. Takže... A... Nechýba vám to? Vôbec ne. Mal som predtým a potom som počul naspäť veci od druhých, čo som hovoril iba jemu, takže už som sa poučil. Už nikomu nič nehovorím také. A so spolužiakmi zo strednej školy alebo základnej sa stretávate? Málo, lebo každý, niekto je v Nemecku, niekto je tam, takže máličko. No, väčšinou, keď idem doktorovi, tak tam s niekým sa stretnem, ale ináč nie. A ja som celý rok na cestách, oni sú, jeden tam robí, druhý tam, takže vôbec máličko. Máte nejakú takú dôvernú osobu, ktorej môžete všetko povedať? No určite. A kto je to? Nemusíte meno len tak... Tak mám deti také, ktorým dôverujem. Mám ešte aj rodičov, takže určite. A máte nejakú takú dôvernú priateľku? Určite áno, mám. A je to priateľka už z mladosti, alebo on teraz? No, zamestnanie ešte. Takže... A s ňou sa zvyknete aj stretávať? No, stretávame sa. A z takej ranej mladosti máte nejakú osobu, s ktorou si píšete, alebo ste v kontakte? Asi tak najskôr zo školy, zo strednej. S tou sa stretávame. Hoci je z Bratislavy, ale sa stretávame stále. Takže to je taká... A stretávky mávate, chodívate na ne? Aj stretávky, každý rok my sa stretávame a okrem toho aj súkromne. Tak áno.